vila v Dubnici nad Váhom je jednou z mála zachovaných stavieb z prelomu 19. a 20. storočia, čím dokumentuje architektúru, umenie a stavebný rozvoj daného obdobia. V roku 1993 bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. Budova mala 7 izieb a 1 kuchyňu. V minulosti zastavenú plochu obklopovala veľká záhrada, o čom svedčí viacero dodnes zachovaných stromov väčšieho vzrastu a zvyšky záhradnej fontány. K vile kedysi patrila rozsiahla ovocná záhrada s jabloňami, hruškami a sivkami rôznych odrôd. Gustav Reim bol vraj vášnivým ovocinárom. Reimova hrobka, alebo aj Reimova krypta, je postavená na vyvýšenom mieste medzi Dubnickou kalváriou a židovským cintorínom. Hornú časť hrobky tvorí kaplnka s oltárom. Strecha kaplnky je pokrytá bridlicou a jej interiér je typický pre gotický štýl. Podľa informácií od Mareka Gilányho, ktorý skúma hrobky na Považí, bola Reimova kaplnka zasvetená Panne Márii. Pohrebnú kaplnku 7 bolestnej Panny Márie rekonštruovali v roku 2013.